Takže čaute ľudia, toto je deň 24, čo každý jeden deň otváram dve krejtky a dneska si otvoríme Zen Crate a tam mi padlo, to je nejaký akéby chrám menší a ešte ste mi do komentáru napísali, že mám otvoriť túto Farmer Gnome Crate, alebo jak sa to číta, tam mi padol ten malý, budem to volať malý Lego panáčik. A ešte si otvoríme jedno, lebo 24 je také číslo, že celkom zaujímavé číslo, jak keby Vianoce, môžete, toto som chcel, nice, že mi to pripomína keby Vianoce, takže som otvoril ešte jedno, však čo nič sa nestane. Určite mi nezabudnite napísať nejaký pekný komentár, nezabudnite dať like, odber a fakt dajte hoši ten like, aby sme mali 1000 odberáciov do konca leta. A toto je už pre toto video všetko, majte pekný deň a čaute!